Kde sú dnes kedysi najviac nenávidení youtuberi v Československu? Ako sa niekto, kto dostával pokuty od súdov a kvôli polícii musel skončiť s tvorbou videí, stal úspešným podnikateľom, zarábajúcim tisíce eur mesačne? Začneme človekom, ktorého svojho času nemohol vystáť takmer nikto. Vít Vodvářka, na internete známy ako Ikaro, sa narodil v Plzni. S YouTubeom začínal už v roku 2012. Najprv natáčal Minecraft videá na kanáli LastMovies.cz. Neskôr si založil vlastný kanál pod prezývkou Ikaro. Objavoval sa aj vo videách dnešného miliónového youtubera Portyho. Zlom nastal vo chvíli, keď sa začal objavovať po boku kontroverzného youtubera Dannyho z TV Twix. Spoločne natáčali rôzne provokačné videá. Napríklad chodili po verejných toaletách a striekali ľuďom mydlo na topánky, aby to pripomínalo. Popularita mu síce rástla, no rástla aj nenávisť. Nazbieral viac než 20 000 odberateľov a začali ho pozývať na YouTube campy. Na tých učil deti strihať videá. Jedného z táborov sa zúčastnil aj vtedajší youtuber Freescoot. Práve tam vznikla kauza, ktorá Ikarovi zničila povesť na dlhé roky. Počas leta 2015 sa Freescoot zabudol odhlásiť zo svojho YouTube účtu. Na druhý deň zistil, že mu niekto vymazal všetky videá. Neskôr sa ukázalo, že za tým stal právě Ikaro. Tady sešli vlastně ostatní ty youtubeři a ty instruktoři, kteří u toho byli a nějak se to začalo rozebírat. Prostě se rozebíralo, kdo byl v jaký době, kdo koho viděl a podobně a všechno se to sešlo k tomu, že to byl Ikaro. Důvod, proč to udělal Ikaro, to není známý, je to prostě čurák. Kauza sa okamžite rozšírila po celej československej YouTube scéne. Ikaro však incident najprv popieral. Ikaro teda zapíral tohleto, že to udělal ve svých videích Ovečky 1 a 2 a potom ve svém videu Ovečky 3 se přiznal, že tohleto udělal. Z Ikara sa pomaly stával jeden z najnenávidenejších youtuberov svojej doby. Začali vznikať facebookové stránky ako Anti-Ikaro, ktoré ho verejne linčovali. Ikaro si však nenávisť nenechal lúbiť. Hejterom odkazoval, že nemá problém stretnúť sa s nimi osobne a prísť ich pobať. O rok neskôr, v septembri 2016, sa dostal do konfliktu s youtuberom Datlom. Dlhodobo vo videách urážal Carrie Kirsten. Keď sa na internet dostali jej údajné nahé fotografie, začal ich šíriť na Snapchate. Carrie tvrdila, že sú falošné. Datel sa jej zastal a Ikaro reagoval ďalšími fotkami a vyhrážkami. Poprosím sa Datla, aby ma nebral do huby, alebo ho vezmem k cichtom obrubník. Datel sa preto rozhodol sadnúť do auta a prejsť približne 150 km priamo pred Ikarov dom. Nasledovala hádka. Datel mu vynadal priamo do očí. Ikaro však reagoval pasívne a nechcel nič riešiť násilím. Až keď Datel odchádzal, doň ho jemne strčil. Po zverejnení videa Ikaro tvrdil, že si pri incidente zlomil členok a Datla zažaloval. Domáhal sa odškodného vo výške 150 000 korún. Datlovi hrozili až 2 roky väzenia. Nakoniec dostal len pokutu 25 000 korún za ublíženie na zdraví a výtržníctvo. Sudca však zároveň poznamenal, že Datel konflikt pri stretnutí vyhľadával a ako skúsený youtuber dobre vedel, aký typ obsahu prináša najväčšiu sledovanosť. Video sponzoruje Sell Your Skins, kde predáš svoje skiny okamžite a za najlepšie ceny. Stačí vybrať, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolut alebo v krypte. A s kódom MAGRODÍK môžeš za prvý trade získať bonus do $100 aj v prípade, že si už stránku v minulosti použil. Zároveň čím viac skinov predáš, tým viac peňazí môžeš získať. Úrovne teraz odomkneš jednoduchšie než kedykoľvek predtým. Odkaz je v popise. Celá kauza sa stala terčom posmechu. Mnohí totiž neverili, že by si Ikaro po tak malom páde dokázal zlomiť nohu. Prirovnávali ho k porcelánu či skleničkám. To už musel mať tú nohu zlomenú, týmto sa ani odrieť nemohol. V tom istom roku vytvoril aj kontroverzné video. Jednalo sa o video, kde som reagoval na dievčatá, ktoré sa fotili nahé a zdieľali to chalanom. Išlo o dievčatá, ktoré mali napríklad medzi 15 a 16 rokov. Chcel som videom upozorniť na problematiku. Do videa som dal ukážku a to bola chyba. Po pár týždňoch po vydaní videa sa jeho aktivita zastavila a nikto nevedel, čo sa stalo. Odpoveď prišla o 2 roky neskôr. Zhruba tak 2 mesiace po vydaní videa ku mne domov nabehla kriminálka v 10 ľuďoch. Pobrali všetku elektroniku a zisťovali, či neprechovávam detské videjka vo veľkom. Na rok jsem měl zabavenou veškerou elektroniku. Během toho samozřejmě to zapříčinilo můj okamžitý konec tady na YouTube, tak prostě podmínku u jednoho soudu, podmínku u druhého soudu a pokutu 100 000. Jeho vyjadrenia však neboli úplne pravdivé. Videom nechcel upozorniť na problematiku, práve naopak. Fotky nahých detí verejne šíril a apeloval na divákov, aby si ich posielali medzi sebou. Každopádně vám ještě chci říct, že všechny fotky a i to video máte dole v
popisku bez cenzury, takže si to můžete poslat a všude to sdílet. Deti vo videu priamo hodnotil a mal nechutné poznámky, ktoré boli za hranicou zákona. Snažila se nahodit sexistický duckface úsměv, ale nakonec se z toho vyklubal jenom pedofilistický face, který mě hodně rychle odradil od jejího znásilnění. A kdyby si to chtěla už trošičku profesionálně, tak mě můžeš navštívit, já ti to rád udělám za takovou malinkou službičku. Po udalosti už nechcel byť nenávideným youtuberom a kým sa dovtedy stal. Nenávistných komentárov mal plné zuby. Hejt tě časem semele. Pokud děláš něco, co štve hodně lidí, tak tě to časem semele. Můžeš rok říkat, mě to vůbec nevadí, ale vadí ti to. Jenom si to nalháváš v hlavě, že ti to nevadí, ale vadí. Vymazal všetky staré videá a pod menom Vito Vicentini sa začal venovať rapu. Hudobná kariéra však výraznejší úspech nepriniesla a v roku 2021 ju ukončil. Mohlo by sa zdať, že sa zo sociálnych sietí úplne vytratil, lenže nie je tomu tak. Ešte v novembri 2017 ako 19-ročný otvoril v Plzni čističku tenisiek s názvom Vito Šúker. Pobočku si otvoril u svojho kamaráta, ktorý prevádzkuje barbershop. Za zdieľanie priestoru si neúčtoval prakticky nič. Zatiaľ čo Ikaro si za jedno čistenie pýtal 199 korún, približne 8 eur. Nápad dostal už o 2 roky skôr, počas dovolenky v Los Angeles, kde videl obchod špecializovaný výhradne na čistenie tenisiek. Podnikanie sa ukázalo ako úspešné. Jeho služby využili reperi ako Dorian, PTK či Nintendo, neskôr aj Izomandias alebo Smek. Keď majitelia barbershopu videli, že biznis funguje, začali požadovať výraznejší podiel. Ikaro sa preto rozhodol osamostatniť a presťahoval sa do Prahy. Prenajal si 5-izbový byt nedaleko Parížskej ulice, plnej luxusných obchodov ako Gucci, Louis Vuitton alebo Balenciaga. Bol tak čo najbližšie svojej klientely. V byte sa rozhodol bývať a zároveň aj podnikať. Vzhledem k tomu, že ten byt je tak velký, že je na křídla, v jednom křídle bydlíš, v druhém křídle pracuješ. Takže mě už to v osobním životě přítelkyni to neomezuje. Postupne sa naučil topánky nielen čistiť, ale aj opravovať. Svoj podnik premenoval na ateliér Vito Vicentini a dnes ponúka luxusnú starostlivosť o obuv, tašky, kabelky a módne doplnky. Mimo iného robí oficiálnu starostlivosť pre produkty od Hermes, Chanel či Jimmy Choo. Vyčistenie jedného páru mu trvá približne hodinu a účtuje si zaň okolo 700 korún, teda približne 28 eur. Aj napriek tomu, že má viac objednávok než kedykoľvek predtým, všetkú prácu robí sám a nezamestnáva žiadnych pracovníkov. Je to jenom o mně. A chci, aby to bylo jenom o mně i za 10 let. Ví s jistotou, že to budu dělat já, ale taky ví, že to bude trvat dlouho. Jo? Dřív to trvalo třeba týden, teď to trvá skoro měsíc. Párkrát mě napadlo, že si vezmu pomocníka, ale přišel bych o kvalitu. A to já nechci. Okrem toho investuje do nehnuteľností a akcií, pomáha aj svojej priateľke s rozbehom e-shopu so spodnou bielizňou. V komentároch pod jedným z rozhovorov dokonca priznal, že mesačne zarába viac než 400 000 korún, teda približne 16 500 eur. Z človeka, ktorého kedysi sprevádzali škandály, súdy a polícia, sa tak stal úspešný podnikateľ. Úplne iný osud však čakal youtubera, ktorému Ikaro kedysi zmazal všetky videá. Jakub Smrek, známy ako Freescoot, začínal s YouTubeom v roku 2013, natáčal vlogy, neskôr rôzne challenge videá s hostiami. Podobne ako Ikaro, aj on sa výraznejšie zviditeľnil vďaka videám z TV Twix či MyGepán. Z nenápadného youtubera sa tak postupne stala jedna z najkontroverznejších postav českej scény. V marci 2016 dostal na testovanie údajne nezničiteľný batoh. Jeho úlohou bolo ukázať, čo všetko vydrží. Pri testovaní ho zapálil, hádzal o zem a spolu s Denim z TV Twix ho dokonca položili na železničné kolajnice. Počkali na vlak, ozvala sa rana, ale vlaku sa našťastie nič nestalo. Celý test zverejnil na svojom YouTube kanáli pod názvom Vykolajil som vlak. Firma, ktorá mu batoh poskytla, následne oznámila, že mal testovať iba bežné opotrebovanie. Prejazd vlakom ani zapálenie neboli súčasťou dohody. Spoluprácu preto okamžite ukončila. Neskôr priznal, že firma o pripravenom videu vedela dopredu. Tak jsem sepsal scénář, který udělám. Oni řekli, že v pohodě, natočil jsem to video, který jsem natočil, poslal jsem to ke schválení a oni, že v pohodě. Tak jsem to dal ven. Po týdnu, co se to začalo řešit, oni řekli, že se o to distancují, že vůbec o tom nevěděli. O incidente písali takmer všetky seriózne médiá v republike. Prestal sa preto s členmi z TV Twix baviť. Išiel som s kanálom hore, ale povedomie o mne bolo dosť zlé. Priateľstvo s nimi mi pokazilo kariéru. Rozhodol sa preto zmeniť smer. Začal natáčať videá o kolobežkách, organizoval turné po Česku a Slovensku a učil deti jazdiť. Do videí si pozýval aj známych tvorcov. Po rozpade partie mu však Denny začal robiť na schvály. Keď dostal od Suzuki auto na spoluprácu, natrel ho výkalmi. Objevili sa aj pokusy povoliť mu kolesá. No mě si přinesli v
kyblíku, to mám natočený, teďka vám to budu dávat nějaký jakoby střihy, jak to vypadalo. V kyblíku si přinesli normálně hovno, nevím kde ho vzali, jestli ho tam jakoby vykaděli, nebo jestli Denny prostě jenom se sbíral svůj content a dal to do toho prostě kyblíku a rozmazal mi ho tam. Což jakoby by byla věc, na kterou bych mávnul rukou, neřešil bych to. No věc, proč tady to řeším a proč to točím, tak je z důvodu, že odmontovali šrouby z předního levýho kola a už chtěli odmontovat i zadní levý kolo, ale zrovna přitom přijela policie a chytla je. Spomínal aj ďalšie situácie, kvôli ktorým by sa dnes už len ťažko ovládal. Protože to, co se stalo, to, co mi dělal vlastně potom, co už jsme se nebavili, typu, že nechal před mým barákem vyhodit 1000 petard, psal mi jménem jedné agentury a snažil se, abych odletěl na Ukrajinu. Do ukrajinského Černobylu ho chcel poslať cez falošnú agentúru. Tvárila sa ako skutočná slovenská firma, no namiesto oficiálnej domény používala Gmail. Práve tak zistil, kto za tým stál. Chtěl jsem se přihlásit na ten e-mail yuri.černobylbel, tam mi napsal, že heslo bylo odeslané na nějaký číslo, byl tam ukázaný poslední 3 číslice a ty poslední 3 číslice shodovaly s číslem Dennyho. I keď kolobežkarský content mal sprava obrovský úspech a niekoľko rokov po sebe vypredával letné tábory, postupom času prestal byť pre divákov zaujímavý. Skúšal rôzne formáty, rozbehol hudobnú kariéru pod menom Jakub a objavil sa v reality show Likehouse či Starhouse. Veľký úspech sa však nedostavil. Dokonca mal nastúpiť do clashu proti Dennymu. Ten však zo zápasu nakoniec odstúpil. Zhliadnutia postupne padli len na niekoľko tisíc za video. YouTube ho prestal živiť. Počas najlepších rokov pritom zarábal aj 16 000 eur mesačne. Sám priznal, že s peniazmi nevedel hospodáriť. Za jediný večer na party dokázal minúť aj 400 eur. Po výraznom poklese príjmov sa dostal do situácie, že si požičiaval aj na jedlo. Jsem jako scháněl vždycky peníze ze dne na den, prostě, aby jsme zítra si mohli koupit jídlo, že jsem prostě neměl co jíst, že jsem fakt jako neměl prachy na to, abych si zítra něco koupil. Zamestnal sa v trafike svojho kamaráta, dlho tam však nevydržal a presťahoval sa do Nemecka. Tam pracoval ako skladník a následne ako elektrikár v dátovom centre. Z práce však vyhodili. Vo februári 2025 sa tak vrátil späť do Česka, kde sa zamestnal u kamaráta vo firme. Za častí je rád, že má od YouTube pokoj. Nevím, já jsem našel klid v tom, že každý ráno vstanu, vole, v 7, jdu na vlak, jedu do práce a odmakám si svoje, aby mi za to dostanu prachy a jsem dobře placený prostě, jo, kdybych jsem teď jako reálně šťastný, vole, víš, že nemusíš vymýšlet, co natočíš, vole, abys vydělal, vole, na ten měsíc a co dělat a tady to, ale prostě makám. Pokračuje v zdieľaní svojho bežného života na TikTok. Na jeho staré kauzy už väčšina ľudí zabudla. Dnes dostáva viac komentárov za spôsob, akým je Parky, než za svoje niekdejšie kontroverzie. Prasajú korytá žer kultúrnejšie. A kam zmizol Ondra Vlček? Ondra Vlček začínal v roku 2015 tvorbou mým obrázkov na Facebooku. Zdieľal jednoduché vtipy, ktoré by dnes už pravdepodobne veľký úspech nemali. Valentín sa pomaly blíži a ty stále nikoho nemáš. Keď jeden z jeho príspevkov prekonal hranicu 8000 lajkov, rozhodol sa skúsiť YouTube. Vo svojom prvom videu zjedol 50 červov. Spočiatku natáčal typický obsah svojej doby, rôzne challenge videá či formáty, ako píšem textom piesni. V roku 2017 však úplne zmenil smer. Začal natáčať falošné strašidelné videá s názvami ako Píšem si so Samarou o 3 ráno. Ano. Najväčšia vlna kritiky však prišla z úplne iného dôvodu. Na verejnosť dal dobrovoľne svoj vzťah s 13-ročným dievčaťom v čase, keď mal 22 rokov. Okamžite sa stal terčom reakčných youtuberov, médií aj širokej verejnosti. Dokonca ho fyzicky napadol brat jeho priateľky. Dobre mu tak, zmrdovi pošahanému. Jeho priateľka sa následne objavovala aj v ďalších bizarných videách. Napríklad vo videu, kde ju uniesol strašidelný klaun. Vzťah však nevydržal ani rok. Jeho bývalá priateľka Veronika neskôr priznala, že Ondra nebol najlepší frajer a pozornosť médií a internetu na nej zanechala následky. Mi lhal do očí a dělal jakoby nic a vlastně mě na každém rohu podváděl a byl úplně jakože nic a jako kolikrát jsem fakt chtěla spáchat sebe a byla jsem jakože fakt, já jsem normálně viděla různé stíny, pak jsem vlastně jako následně skončila i na psychiatrii. Místo toho, aby prostě byl takový jakože OK, přestaneme vystupovat na sociálních sítích, vole, ať to sklidní. A samozřejmě tak nebylo. V roku 2022 Ondra náhle zmizol, prestal byť aktívny na sociálnych sieťach, vymazal obsah z Instagramu aj TikToku a nikto netušil, čím sa živí. Odpoveď prišla o pár mesiacov neskôr. Ľudia ho začali stretávať pri kontajneroch, ako hľadá vyhodené veci. Na prvý pohľad to pôsobilo zvláštne. Pre Ondru však išlo o dlhoročný koníček, ktorému sa venoval už počas svojej YouTube kariéry. Postupne z neho spravil podnikanie, založil Facebookovú skupinu. Našlo sa v kontajneru, ktorá má dnes viac než 70 000 členov. Z kontajnerov zachraňuje všetko možné, od príborov a hračiek až po predmety, pri ktorých často ani netuší, na čo slúžia. Nájdené veci následne predáva ďalej. Občas pritom stretne aj bývalých fanúšikov.
košíkov, či dokonca svoju ex-priateľku. On se nastěhoval blízko k mému baraku a já jako vždycky vyjíždím a vždycky ho potkávám u popelnic a já vždycky jenom vidím, jak má někdo hlavu v popelnici a pak jako jenom se tak jako podívám a jenom vidím, že to je on a já, tak čau. Dnes žije v Ostrave, kontroverznú internetovú minulosť nechal za sebou a živí sa tým, čo mu ide najlepšie. Ďakujem za zhlédnutie videa, like a odber si budem moc vážiť. Sponzorom videa bola stránka Sell Your Skins a my sa vidíme niekedy na budúce.